Dnes ideme baliť ľan. Oh yeah! Ahojte. Je to aj pre mňa prekvapenie, že sa vidíme po 2 týždňoch. Otázka je, kedy upravím toto video, ale natáčam ho po 2 týždňoch od posledného odsadenia ľanu. A v dnešnom videu ideme baliť ľanové balíčky, ako som teda práve povedala a vy ste počuli. Ak máte pocit, že natáčam toto video v noci, tak máte takmer pravdu, pretože v rámci 5 minút sa to tak šialene zamračilo, začali padať krúpy a vlastne toto vyzerá ako noc. Ja som mala v pláne ísť zajby von na prechádzku a vyšla som von z dverí a bum, krúpy. Tak sme sa rovno točili, že sme naspäť, alebo dal som si, že natočím aspoň toto video. Ha! Približne od roku 2020 posielam každý rok balíčky ľanu záujemcom o pestovanie. Sú to balíčky, ktoré väčšinou majú maximálne 4 gramy, čo vám vystačí tak na meter štvorcový, možno na pol metra až meter štvorcový. Celý čas, čo posielam balíčky, tak mám v pláne vlastne vymyslieť konečne nejaké fakt pekné balenie, ktoré by ešte pozdvihlo ten ľan. A konečne som sa k tomu dostala. Ale budeme vlastne pri tom spolu, lebo ešte stále to v procese. Ukážem vám, čo aktuálne mám hotové. Toto je papierový obal na samotné semienka, ktorý keď sa poskladá, tak vytvorí takéto niečo. To je vlastne z tej druhej strany. A senka to vnútra sa vlastne potom takto dá sáčok ľanu. Takto sa zavrie. A ideme dneska vlastne robiť aj lepku na toto, aby to držalo napríklad. Vo vnútri, keď takto vlastne vyberiete ľan, tak tam nájdete takýto QR kód, ktorý vás odkáže vlastne na videonávod, ktorý je posledným videom. Keď si otvoríte list, tak budete mať vlastne taký úplne jednoduchý návod, ako ľan sadiť. Všetko je to v jednom dizajne, aby to vyzeralo koherentne. A je to kreslené ňou. Môžeme sa pustiť do veci, ktoré mi ešte chýbajú. A ukázala by som vám, ako som kreslila samotné návrhy. Sú kreslené v Procreate a mám ich rozdelené týmto spôsobom. Toto je napríklad návrh na vlastne ten obal, čo bude okolo ľanu. A prekvapujúco to vôbec nebolo zložité. Samotný tvar, ten stred som odvodila od veľkosti balíčku na ľan a vymyslela som si takýto jednoduchý uzatvárací spôsob. Tento istý motív som potom prepoužívala aj na ďalšie veci. Toto je napríklad podklad na ten QR kód. Presúvame sa do Figmy, môjho obľúbeného dizajnerského nástroja, s ktorým vlastne pracujem denne ako UX UI designer. Nakreslené návrhy som presunula týmto spôsobom do Figmy a už som na ne iba pridala QR kód, ktorý som si vygenerovala na webe a vedie vlastne k videonávodu, ako sadiť ľan. Pridala som tam text. Podobné to bolo vlastne s týmto krátkym papierovým návodom, ako sadiť ľan. Akurát tomu som ešte pridala nejaké zahnuté hrany a napríklad ten kreslený podklad som rozsekala, aby som vlastne s ním vedela pracovať týmto spôsobom, pretože teda bol pôvodne takto na sebe. Poslednú vec ešte, čo som si pripravila a tá je ešte stále nevytlačená. Sú vlastne takéto menovky na ľan a pôjdu tuto z tejto strany, aby ste vedeli, keď dostanete ľan a o aký ľan ide. A Lisete je náš slovenský ľan, ktorý ešte vôbec nie, musím povedať, povážený, lebo je na Slovensku a musím ho najprv vyčistiť, ale o 2 týždne by som mala ísť domov. Takže to spravíme potom. Vraciam sa späť do tabletu a vlastne ešte čo budeme stále tlačiť, čo ešte stále nemám vytlačené a pripravené, sú takéto malé nálepky. Napríklad tieto pôjdu vždycky senka na vrch toho balenia, aby vlastne zalepili to balenie. Alebo na vrch pôjde tento kvietok. A myslím si, že ale tieto sú lepšie. Čo myslíte? Aby sa hodili viac k tomuto baleniu. Ešte jedna vec, ktorú stále nemám vytlačenú, je ďalšia nálepka, ktorá bude skôr taká ďakovná nálepka alebo niečo také milé, čo si nájdete v obálke. A bude to normálna klasická nálepka, ktorá ale nebude nikde nalepená, budete si ju môcť nalepiť vy niekde. Môžeme ísť na to? Pre veľa z vás bude mať určite zvláštny workflow. Asi bude fungovať len mne. Všetko si najprv exportujem a nahrám si do Figmy na vizuálnu kontrolu. A až potom nahrávam nálepky do rezacieho stroja. Úprimne? Úplne zbytočný krok, ale ja ho potrebujem. Ďalším krokom je otvorenie Cricatu. Cricut je teda táto mašina vedľa mňa, ktorá vám vie rezať napríklad papier alebo nálepky.
Teda ja mám Cricut Joy Extra, ktorý je o trošku väčší ako iba Cricut Joy a na moje potreby úplne stačí. Ja vlastne väčšinou robím na ňom iba nejaký obalový materiál a nálepky a milujem obalový materiál a na toto mi veľmi, veľmi, veľmi postačuje. A teraz nahrávam PNG súbory do Cricutu. V Cricut Software priradím každej nálepke reálnu veľkosť, akú chcem, aby mala po vyrezaní. Robím do priložení pravidka k obalu na semienka, aby som mala referenčný bod. Nakopírujem nálepky, dokiaľ A4 dovolí. Teraz sme pripravení. To je úplne obyčajný v podstate papier, iba lepiaci na také etikety. Tento dávam do tlačiarne. Posielam do tlačiarne náš návrh. Ak by ste chceli vidieť nastavenie Cricutu, tak mi dajte vedieť. Myslíš, že vás to až tak nebude zaujímať? Ak áno? Napíšte dole do komentára. Takto vyzerá vlastne samotné rezanie v Cricute. Menovky sa už tlačia. Oh yeah! Oh yeah! Kým sa režú menovky, ja som si pripravila už papier na posledné nálepky. Mini nálepky a menovky sú vyrezané a idem na darčekové nálepky. Opäť si týmto profi spôsobom primeriavam, aké veľké ja si chcem. Nakopírujem, dám tlačiť a nalepím špeciálnu fóliu, aby boli samolepky voľotesné. A už sa môžu ísť rezať. Prešiel deň a ukážem vám ešte, ako vyzerá ľan. Už začal rásť. Írska odroda Crown je krásna a rastie nádherne. Akurát francúzske odrodie sa vôbec nechce. Vykličilo len 5 semienok. Ďalší deň začínam práve s balením francúzske odredy. Tým, že u mňa vykličilo len pár semienok, aj vám z nej posielam len 1 gram. A veľmi rýchlo zistujem, že moja váha na keramiku nie je dostatočne presná na semienka. Asi musím do budúceho roku dokúpiť presnú váhu. Francúzskeho ľanu robím len 5 balíčkov, aby som vám zvýšila šancu aspoň na nejakú úrodu. Dajte mi potom vedieť, či vám vykličia lepšie. A ideme baliť. Moje biele obálky na ľanové semienka sú inak úplne kompostovateľné, takže po zasadení ľanu môžete dať biely obal do vášho kompostu. A konečne môžeme použiť naše menovky. Dávam ich aj na írsku, aj na francúzsku odrodu. A prichádza na rad skúška celého obalu, či všetko sedí ako má. Ohýbam hrany balenia, nalepím do stredu QR kód a vložím do balenia sáčky s ľanom. A presne v tomto bode, keď chcem zalepiť kvietok, zistujem, že som kvietok spravila príliš malý. Hneď sa balenie od pnutia otvorilo. Negatívne správy som vystriedala vystrihovaním darčekových nálepiek. Celé balenie by už bolo hotové a v tomto momente by som sa s vami asi už lúčila.
a skúšam vyrezávať nálepky, malé modré nálepky, ktoré by mali ísť na vrch balíčka a balíčka so semienkami. Ešte raz, pretože sú príliš malé a vlastne nedržia. Teda robíme posledný krok a hlavne ešte stále nemám vylámané slovenské semienka. Nechcela by som mal toto video úplne odkladať. Možno ho reálne nepostrihám skôr, ako prídem na Slovensko, takže možno doplním aj sekvenciu zo Slovenska. Ale každopádne, podľa toho to bude vidno. Ale je pravdepodobné, že možno vznikne ešte nejaké ďalšie video. Možno čistenia semienok. Prvý prototyp mi ukázal problémy a teraz už viem čo a ako. Papier na balenie zohýbam dvojmo, aby sa vytvorilo hlbšie dno na semienka. Takto to vyzerá so semienkami vo vnútri. Kietky som teda vytlačila na novo a poriadne väčšie. A už ich nalepujem aj na prvú vrstvu, aj na druhú, tú viditeľnú. A balenie konečne drží a je hotové. Čo na to poviete? Ešte raz, líši sa s vami semienka a možno sa s niektorými z vás semienka uvidia? Dúfam, že áno. Majte sa krásne. Ahojte.